rade mi dovolte, aby som poďakoval všetkým čestným policajtom, prokurátorom, sudcom, vyšetrovateľom a vyjadril presvedčenie, že napriek tomu, že padajú tu rôzne dehonestujúce vyjadrenia a snaha o ich elimináciu, takže nevzdajú ten boj, ktorý vedú, a nielen pre pravdu, ale aj pre spravodlivé Slovensko. Nikto nespochybňuje právomoc ministra vnútra vymeniť ľudí, ale zákonným a etickým spôsobom, nie takým spôsobom, ako to urobil pán Matúš Šuta Eštok, ktorý nebol ani normálny, ani etický a tak, ako sme sa dozvedeli aj z rozhodnutí súdov, nebol ani zákonný. Vaša obhajoba a celá debata sa minulý týždeň, ale aj dnes úplne vzdialila v niektorých vyjadreniach alebo teda výstupoch meritu veci, a teda v čom je nezákonnosť postupu ministra vnútra. Využili ste to viac na snahu obhájiť a ukázať, že Čurilovci, obhájiť seba a ukázať, že Čurilovci sú tí zlí a aký je pán Gašpar neviniatko. Ja si nemyslím, že toto je správne, a už hlavne kvôli tomu nie, pretože tí Čurilovci, o ktorých tu toľko hovoríte, tu nemôžu byť a nemôžu povedať svoju pravdu, svoju verziu. A myslím si, že by bolo veľmi zaujímavé počuť ich dôkazy, keď vy tu hovoríte, že používate dôkazy, aj keď ja si nemyslím, že by tu mali padať dôkazy. Toto nie je totiž súd. Používali ste vo svojich vystúpeniach rôzne prepisy vytrhnuté z kontextu, kto vie, či nie zmanipulované, rovnako ako používal Robert Fico 3 roky na tlačovkách. Veď si niektoré z nich pripomeňme, dámy a páni. 3 roky hovoril Robert Fico o rôznych prepisoch a ja teraz spomeniem niektoré z nich. Podľa uznesenia generálnej prokuratúry vyšetrovateľ Ďurka mal povedať, citujem, uznesenie o začatí, v zátvorke nezrozumiteľné slova, tam píšeme, čo chceme. Ale realita? Vyšetrovateľ Ďurka povedal, uznesenie o začatí není list Ježiškovi, že si tam píšeme, čo chceme. Vnímate ten rozdiel? To je úplne a diametrálne zmenený význam. Poďme ďalej. Budem citovať. Nemôžem povedať, že som im dohodil Zemáka, aby vypovedal proti Makovi. Ale inšpekcia vo svojich uzneseniach používala a používali to aj na tlačovkách. Ja som im dohodil Zemáka, aby vypovedal proti Makovi. Úplne naopak. Mohol by som takto hovoriť o mnohých manipulovaných citáciách z tých odposluchov, ktoré tu spomínate. Ale ten jeden, ktorý je ten najdôležitejší a najviac používaný aj Robertom Ficom, bol to, že áno, cieľom je urobiť Smer zločineckú skupinu, zločineckú organizáciu. Ale realita bola taká, že príslušník policajného zboru s menom Pali hovorí, citujem, presne, všetci. Ale vieš, mne sa páči ten Fico, doteraz to boli všetko jeho nominanti, to bolo v pohode a teraz už sú to vy, nebudem hovoriť škaredé slovo, špinaví kajúcnici. A ďalší hovorí, no a čo? Veď aj ten Pellegrini. Úloha je spraviť Smer zločineckú skupinu a tak úplne zničiť opozíciu. Dámy a páni, cítite ten rozdiel? To bola reakcia na Pellegriniho, ale samozrejme používali zmanipulované tak, aby to vyznelo, že niekto povedal, že cieľom je niečo iné. Čiže pán Gašpar, prosím vás, nepoužívajte zmanipulované a vytrhnuté veci z kontextu, lebo to nie sú fakty. Alebo budeme hovoriť o tých prepisoch, ktoré teda vy používate ako o tých, o ktorých sme sa dozvedeli aj z médií, že sú s najväčšou pravdepodobnosťou nezákonne získané a nikto nevie ani, kto ich urobil. Boli získané závažné skutočnosti, ja vám to pripomeniem, ktoré významným spôsobom spochybňujú zákonnosť, vierohodnosť tohoto odpočúvania. Podľa paragrafu 114 odsek 4 trestného poriadku musí odpočúvania a prepisy realizovať príslušný útvar policajného zboru, čo v tomto konkrétnom prípade znamená Úrad inšpekčnej služby prostredníctvom svojho špeciálneho odboru. Boli získané listinné a vecné dôkazy, ktoré hovoria o tom, že odpočúvanie priestorov NAKA v tomto prípade realizoval niekto iný než Úrad inšpekčnej služby. Ja sa pýtam, kto? Odkiaľ máte tie odposluchy? Kto ich teda realizoval? Ja si myslím, že to nezaujíma len
ľudí v tejto snemovni, poslancov, ale že to zaujíma aj občanov Slovenskej republiky, lebo dlhodobo tu manipulujete informáciami. Čo na to hovoríte? A že ste ich získaval odkiaľ? Povedzte potom ľuďom, odkiaľ ich máte, veď aj mňa to zaujíma, lebo tu sa hovorí, a toto hovoria štátne orgány, ktoré sú na to určené, že tie odposluchy s najväčšou mierou pravdepodobnosti sú nezákonné. Ale poďme teda si povedať, kde to všetko začalo, lebo vy ste povedal vo svojich vystúpeniach, že všetko so všetkým súvisí, tak poďme si povedať, kde to začalo. Podľa obvineného a obžalovaného pána Gašpara, ako som povedal, je odvolávanie ministra Eštoka súvisiace so všetkým. Začalo to po voľbách 2020, po výmene vedenia policajného zboru a potom, ako vyšetrovatelia začali vyšetrovať korupciu a inú trestnú činnosť. A čuduj sa svete, výsledkom je dnes viac ako 40 ľudí právoplatne odsúdených za činnosť páchanú za vlád Smeru a Hlasu, ďalších 130 je vyšetrovaných alebo súdených. Roky využívali systém našich ľudí, ktorý na Slovensku neformálne fungoval. Až keď ich obvinili a prípadne skončili vo väzbe, začali s políciou spolupracovať a pomohli tak odkrývať korupčnú chobotnicu. Vďaka nej bolo možné si počas druhej a tretej vlády Smeru v rokoch 2012 až 2016 kúpiť beztrestnosť či rozsudok na súdoch. Ja vám pripomeniem teraz niektoré tie kauzy, na ktoré sa tu zabúda. Kauza Očistec, obvinený Tibor Gašpar, Norbert Beder, Dušan Kováčik, Krajmer, Hraško. Ten Krajmer, ktorý bol na mieste činu po vražde Jana a Martiny, ktorý tam nemal čo robiť. Kauza Ezechiel 7, obvinený Tibor Gašpar. Kauza Dobytkár, Kožuch, Kvietik, Súmrak, obvinený Fico, Kaliňák. Áno, potom im bolo zrušené generálnou prokuratúrou. Rezervy, obvinený Kičura, Mýtnik. A takto by som mohol pokračovať. Kauza Búrka, Výchrica, Plevel, Sisel, Vírus, Rozuzlenie a ďalšie kauzy. Toto prehliadate, dámy a páni? Alebo toto schváľujete? Toto sú reálne kauzy, kde sú na základe dôkazov priznaní, odsúdení alebo obvinení ľudia blízky Smeru a Hlasu. A áno, viaceré z týchto kauz, to je pravda, vyšetrovali práve vyšetrovatelia, ktorí sú tu spomínaní, častokrát Čurilovci. Ale nie len oni. A o to tu reálne ide, dámy a páni. O to ide aj v rozhodnutí ministra Šutaja Eštoka. A o to išlo celé 3 roky manipulovaní Robertom Ficom, ktoré samozrejme prevzal samotný minister. Ide o to, aby Čurilovci skončili čo najskôr a aby prestali vyšetrovať. A nie len Čurilovci, ale aj samozrejme úrad špeciálnej prokuratúry na čele s Danielom Lipšicom. Veď toho mal plné zuby aj samotný Kočner. Pripomeňme si jeho komunikáciu s Trémy z roku 2018, kde budem citovať teraz. Ten Gambino v zátvorke Lipšic si nedá pokoj. Vykrikuje, že verzii Kočner sa treba venovať rovnako zodpovedne ako Talianom. On je arcidiabol. A podobne sa vyjadroval aj Robert Fico na chate v katastri obce Veľkých Ďur v roku 2021. Opäť budem citovať, dámy a páni. Lipšic je normálne smrteľný nepriateľ. On sa usiluje o našu slobodu a bezpečnosť. Ja budem do Lipšica tlcť všade teda. To už sú také vyjadrenia na hrane, tak ale nič iné si nezaslúži. On má veľkú nevýhodu, že nemôže na to reagovať. Dámy a páni, počúvate to? Toto sú citácie Roberta Fica z chaty na Veľkom Ďure v roku 2021. Čo vám to pripomína? Že Čurilovci sú tu tiež neprítomní, nemôžu tu byť a že nemôžu reagovať? Budem pokračovať. Marek Para na chate v katastri obce Veľký Ďur. Poviem jednu vec. Keď padne Očistec, keď sa priznajú Hraško, Krajmer, tvoj otec v zátvorke Gašpar, Noro, keď títo 4 kapitulujú, on sa bojí o to, že odsúdia Kováčika a už každý stratí tú nádej, lebo on vedel, že Maroš Kočner je to, čo ľuďom zobralo nádej. Dámy a páni, ak vám nedochádzajú tie slova, tak ja vám ich zopakujem. Oni hovoria, že, a to hovorí dvorný obhajca, že ak sa priznajú, ak kapitulujú, kto by sa bál toho, že niekto kapituluje, ak by nebol presvedčený o tom, že majú sa čoho báť?
A oni veľmi dobre vedia, čoho sa mali bať. Tak ja verím, že aj toto budete vnímať ako fakty. Teda skutočný dôvod bol a je, aby padol očistec, aby padli vyšetrovatelia a špeciálny prokurátor, najlepšie všetci z úradu špeciálnej prokuratúry. O toto ide, dámy a páni, a vy ste teraz všetci toho súčasťou. Kto z vás, ktorí tu sedíte, reálne videl nejaký spis? Kto z vás reálne sa zapodieval aj mnohými zverejnenými skutočnosťami? Myslím si, že česť výnimkám mnohí nie, ale napriek tomu tu dokážeme počúvať rôzne obhajoby, presvedčené výrazy o tom, jak dôverujete týmto ľuďom, ktorí tu teraz skýdajú na Čurilovcov, lebo oni sú tí najhorší a oni za všetko môžu. A budem pokračovať, pretože o toto všetko išlo aj v tej slávnej správe Slovenskej informačnej služby z roku 2021, ktorá sa dostala do parlamentu. Správa, ktorá bola na začiatku údajne plná dôkazov o manipulovaní trestných konaní, z ktorých sa však dodnes, dámy a páni, ani jeden nepotvrdil. Skôr naopak. Poďme opäť k faktom. Akcia Rozuzlenie priniesla iné fakty ako slávna správa SIS. Boli obvinení, tak ako tu bolo aj spomenuté, bývalí riaditeľa Slovenskej informačnej služby, pán Čolinský a ďalej pán Košť, ďalej príslušník NAKA Kalavský a ex-siskár Ciriak zo založenia, zosnovania a podporovania zločineckej skupiny a zo zneužívania právomoci verejného činiteľa. A tie obvinenia sa týkajú zločineckej skupiny, ktorá mala sťažiť alebo mariť vyšetrovania korupčných a iných trestných činov, či navodzovať dojem o manipulácii výpovedí svedkov vyšetrovateľmi, ale aj diskreditovať orgány činné v trestnom konaní. O toto išlo. O toto išlo aj v tej slávnej správe Slovenskej informačnej služby, o ktorej už dnes vieme, že bola samotná zmanipulovaná. Jan Čurila a jeho kolegovia získali operatívne informácie o tom, že bola snaha vyvolať zadanie nezákonného alebo zdanie nezákonného postupu v rámci očistca. Na základe týchto informácií 16. júla 2021 začal vyšetrovateľ Národnej kriminálnej agentúry trestné stíhanie pre viacero skutkov vrátane korupcie, zneužitia právomoci či krivej výpovede. Vyšetrovateľ už vtedy vypočul 7 svedkov a zabezpečil viaceré dôkazy. Nikoho vtedy nezadržali a nikoho ani neobvinili. Napriek tomu prišlo záhadne z generálnej prokuratúry paragraf 363. Bolo zrušené trestné stíhanie napriek tomu, že nikto nebol obvinený. A pritom už dnes vieme, a dokonca aj z výroku Ústavného súdu, že paragraf 363 môže byť použitý len v prospech alebo neprospech obvineného. Nemôže byť použitý na zrušenie samotného trestného stíhania, kde ešte nebol obvinený nikto. Kde bolo začaté len vo veci. Napriek tomu generálny prokurátor toto použil a vy veľmi dobre viete, že to nebolo v súlade so zákonom. Nebolo. Argumentácia generálnej prokuratúry v tomto prípade bola zásadne nesprávna, to citujem rozhodnutie Ústavného súdu. A v zápäti vyšetrovateľ Úradu inšpekčnej služby obvinil Jana Čurilu a jeho kolegov a skončili na niekoľko dní vo vyšetrovacej väzbe. O ich prepustení rozhodoval Krajský súd a Senát vtedy konštatoval, že nevidí dôvod ani na trestné stíhanie vyšetrovateľov, ani na to, že ich stíhanie je dôvodné. A ja teraz, dámy a páni, ak mi dovolíte, budem citovať z rozhodnutia Krajského súdu zo dňa 1.10.2021. Na podklade dôkazov získaných vo veci možno vylúčiť, že skutok účelovo vymysleli, vyfabulovali a predstierali. Sťažnostný súd z týchto dôkazov ani z prepisov odposluchov nezistil žiadne indície o protiprávnom konaní obvinených. Na podklade všetkých týchto skutočností sťažnostný súd dospel k záveru, že poznatky obvinených boli takého charakteru, že mohli mať dôvod pre podozrenie, že dochádza k trestnej činnosti príslušníkmi inšpekcie a preto možno vylúčiť, že dôvody pre začatie trestného stíhania vyfabulovali. Toto je z rozhodnutia Krajského súdu. To nie sú nejaké odposluchy, ktoré sú nezákonným spôsobom získané. Toto je z rozhodnutia Krajského súdu. Ďalej rozhodoval aj špecializovaný trestný súd. A dovoľte, aby som tiež zacitoval.
Indície o údajnom ovplyvňovaní výpovedí niektorých osôb či o inom manipulovaní vyšetrovaní zatiaľ nedosiahli úroveň podozrenia, ktoré by snáď mohlo byť impulzom na prehodnotenie opakovaného vysloveného záveru o predbežnej dôvodnosti trestného stíhania týchto obvinených. Toto povedal špecializovaný trestný súd. Naopak vyplýva, že tu mohla existovať snaha iných osôb účelovo vyvolať zdanie nezákonných postupov orgánov činných v trestnom konaní. Rovnako tak rozhodoval Najvyšší súd Slovenskej republiky 18. októbra 2021, kde sa hovorí, že sťažnostný súd sa stotožňuje s vyjadrením prvostupňového súdu, teda krajského, a že nevyplýva existencia reálneho podozrenia, že by došlo k nejakému manipulovaniu s výpovediami osôb či s inými dôkaznými prostriedkami. To je vo vzťahu k Čurilovcom, k tým zlým Čurilovcom, o ktorých vy tu hovoríte, ako všetko manipulovali, ale toto sú, dámy a páni, rozhodnutia súdov. To nie sú citácie z nezákonne získaných a zmanipulovaných odposluchov. A ja sa domnievam, že snáď každému normálne zmýšľajúcemu človeku z tohto vychádza, že sa nepotvrdili výmysly uvedené v zmanipulovanej a účelne vytvorenej správe Slovenskej informačnej služby, ale potvrdili sa podozrenia, ktoré mali policajti z NAKA. Uvedený prípad prevzala potom po zásahu generálnej prokuratúry od Čurilovcov iná skupina vyšetrovateľov na NAKA Stred. A čuduj sa svetu, títo dospeli k rovnakému záveru, že v tejto krajine sa kradlo, že v tejto krajine sa korumpovalo, že korupcia bola prítomná na najvyšších miestach. Dospeli k záveru, že polícia bola unesená, boli tu politické nominácie, policajný zbor nebol riadený prezidentom, ale oligarchami. A nové trestné stíhanie sa začalo, dámy a páni, v apríli 2022 a výsledok sme sa dozvedeli v akcii Rozuzlenie. Vo veci svedčilo vyše 20 svedkov, dokonca jeden utajovaný svedok. Samotný vyšetrovací spis má 5 zväzkov, 1200 strán, 7 utajovaných a neutajovaných príloh. A ako som už uviedol, obvinenie sa týka zločineckej skupiny, ktorá mala sťažiť alebo máriť vyšetrovania korupčných a iných trestných činov, či navodzovať dojem o manipulácii výpovedí svedkov vyšetrovateľmi. Aké ešte iné fakty je potrebné povedať? Alebo to nechceme vnímať, toto budeme prehliadať? Reálny dôvod, prečo minister Eštok postavil vyšetrovateľov mimo služby, a to aj nezákonným spôsobom, je, aby sa ich zbavil a naplnil tak pomstu Roberta Fica a pokúsil sa zastaviť prebiehajúce vyšetrovania. To je reálny dôvod celých personálnych opatrení. A nasvedčujú tomu bohužiaľ aj kroky samotného ministra. Ešte pred voľbami hovoril pán Eštok o spolupracujúcich obvinených, ktorí svedčia o braní úplatkov za íry Smeru a Hlasu, to isté, čo predseda Robert Fico. Označoval ich za kajúcnikov, čo iba klamú. A naozaj klamali? Tak ja sa potom pýtam, o čom sú tých 40 odsúdených, ktorí sa priznali k tej korupčnej činnosti. Alebo teraz budeme počúvať od ministra Eštoka, že bude sa vyhrážať aj týmto sudcom, lebo podľa neho určite rozhodli zle a nezákonne? Pán minister nazýval vyšetrovateľov, ktorí roky vyšetrovali najväčšie kauzy a zneškodnili mafiánske skupiny, v úvodzovkách, budem citovať, kovbojmi, ktorí krivia spravodlivosť, alebo partičkou grázlov. Odkazoval im, aby sa láskavo pobalili a spakovali si svoje veci a kade ľahšie zmizli zo Slovenska. Tak keď sme tu počúvali rôznu komunikáciu a vy hovoríte, že tá komunikácia nepatrí do úst vyšetrovateľom, tak ja sa pýtam, hovoriť o niekom ako o partičky grázlov, pritom ich ani nepozná, pritom nevie vôbec a nemal šancu ešte vedieť, čo títo ľudia všetko urobili, toto patrí do úst ministra vnútra? Domnievam sa, že nie. Takto sa vyjadruje človek, ktorý sa ja domnievam osobne pre Slovensko nikdy nič neurobil, nebol vo výkone, nebol ani nikde na žiadnej misii, nič nikdy neriadil, ale samozrejme dostal do rúk moc a pokyny, aby urobil špinavú prácu. 2 dní po nástupe do funkcie vyhodil prezidenta policajného zboru ako špinavého psa a poslal ho do Popradu. Skutočne si naozaj myslíme všetci, že takto sa správa minister vnútra?
Ja si nemyslím, že akokoľvek môže mať rozdielny názor na výkon funkcie policajného prezidenta, že si to nezaslúži už len z dôvodu, že v tej polícii odrobil vyše 30 rokov. Následne deň potom vydal organizačné opatrenie, ktorým zrušil pozície viceprezidentov pána Kiša a Imreho. Rozhodnutie súdu o vydaní predbežného opatrenia v prípade Kiša hovorí jednoznačne, že toto bolo v rozpore so zákonom. 27.10. postavil obvinených policajtov NAKA, pána Čurilu a jeho kolegov mimo službu. O tom sa tu samozrejme bavíme, či to bolo v súlade alebo v rozpore so zákonom. Súd povedal, že to bolo v rozpore so zákonom. A len ako akt pomsty a revanžu. Ak hovoríte, pán minister, že obvinení policajti mali už dávno byť postavení mimo služby, prečo napríklad v minulosti pán Kaliňák, pani Saková nepostavili mimo služby policajtov v tom čase, keď boli ministrami? Následne vyhodil Petra Juhasa z funkcie riaditeľa úradu inšpekčnej služby, toho Juhasa, ktorý vyšetroval vraždu Jána a Martiny, a inštaloval do funkcie riaditeľa úradu inšpekčnej služby pána Zuriana a za šéfku odboru ochrany, prevencie a boja proti korupcii Dianu Santusovú. Tú Santusovú, ktorá viedla tým Oblúk, dámy a páni, ten tým, o ktorom sa aj v tých rôznych súdnych rozhodnutiach hovorí, že bolo podozrenie, že sa snažil diskreditovať vyšetrovateľov. Tú Santusovú, ktorá viedla, alebo ktorá odmietla ísť na detektor, a vieme veľmi dobre z minulosti, že absolvovala ho na Národnom bezpečnostnom úrade a aj výrok, alebo respektíve záver z tohto bolo, že je potrebné pokračovať v tých vyšetreniach, pretože to nebolo uzavreté. A samotní členovia Kriminalisticko-expertízneho ústavu sa vyjadrili, že v prípade, ak by toto vyšetrenie robili oni, museli by dať podnet na odobratie bezpečnostnej previerky. Ale čo je veľmi zaujímavé, sú následovné výroky, respektíve citácie, a dovolíte, ja budem citovať. Po domových prehliadkách Košča až do prvého oficiálneho výsluchu Jana Kalavského osoby Košť, Zurian, Sábo, Záplatílek, Santusová, Kalavský vymysleli a vytvorili konanie, ktorým sa snažili zastaviť vyšetrovanie citlivých kauz. Toto nie je z odposluchov, toto nie je vymyslené. Toto je citácia, dámy a páni. Ja budem pokračovať. Z mne dostupných informácií bolo zrejme, že prepisy daných ITP vyhotovovala pani Ž zo sekcie K na Slovenskej informačnej službe, že tak konala na pokyn Petra Košča. Tieto skutočnosti som uviedol vyšetrovateľovi týmu Oblúk. Takisto som tam uvádzal aj prepojenia osôb Kalavský, Košť, Zurian, Santusová, Záplatílek a iných osôb, ktoré sa podieľajú na intenzívnom ovplyvnení a zastavení konaní vedených na NAKA a USP. Ďalej budem pokračovať v citáciách. Pri objasňovaní a preverovaní tejto veci sme ďalej získali poznatky, že cieľom podozrivých osôb v kauze Dobytkár je spochybniť členov pracovnej skupiny a zabezpečiť rozpad tejto pracovnej skupiny a dôveryhodnosť týchto policajtov. Ďalej tiež môžem citovať: príslušníci SIS vykonávajú svoju spravodajskú činnosť smerujúcu k diskreditácii výsluchov Maka a Slobodníka a Petrova a týmto chcú rozbiť pracovné skupiny na NAKA a tiež pracovnú skupinu na UIS. Po oznámení niektorých svedkov dal Čolinský rozpracovať osobu Peter Petrov, pretože dostal oprávnený strach. Dámy a páni, tu je dôvod toho, čo sa dialo. Vy ste nám sa snažili v predchádzajúcich vystúpeniach povedať, akí tí Čurilovci sú zlí, akí boli, ja neviem, ako sa vyjadrovali. Áno, je fakt, že Čurilovci sú obvinení, ale povedzme si, z čoho a kto ich obvinil. Sú obvinení za to, že mali informácie o páchaní trestnej činnosti a začali vyšetrovať. Hovorili o tom, že dochádza k snahám zamedziť ich konaniu a vyšetrovaniu a že na tom participuje aj Slovenská informačná služba. To potvrdzujú mnohé rozhodnutia súdov, ako som ich tu aj teda predstavil a povedal, a mnoho uznesení, ktoré už boli zverejnené.
Teda ak by minister pán Eštok aspoň chcel byť objektívny, tak by sa najskôr zoznámil so všetkými detailami a faktami a až potom rozhodol. Ale on potreboval dokonať akt pomsty, tak ako to deklaroval už pred voľbami a tak ako to slúbil asi pánovi Ficovi. Keby totiž narábal s faktami, tak by pri rozhodovaní o postavení vyšetrovateľov mimo služby bral do úvahy aj to, že podľa platného zákona musí zdôvodniť, v čom spočíva ohrozenie dôležitého záujmu štátnej služby, ak by vo výkone štátnej služby zostali. Áno, vyšetrovatelia sú obvinení, to je fakt. Ale tak, ako deklarovali viaceré súdy, nedôvodne. A teda nebol nie je ohrozený dôležitý záujem štátnej služby ich ponechaním vo výkone štátnej služby. Ohrozený je len záujem pána ministra a premiéra Fica. Vyšetrovatelia sú obvinení vyšetrovateľom Úradu inšpekčnej služby pánom Kulichom, ktorý 2 roky viedol vyšetrovanie napriek zaujatosti. Rozhodnutie o zaujatosti je právoplatné, dámy a páni. Znamená to, že inšpekcia a krajská prokuratúra majú problém so zákonnosťou celého tohto trestného konania. O skôr podaných námietkach zaujatosti vyšetrovateľ účelovo nekonal a dozorujúci prokurátor ho kryl. A podľa paragrafu 32 odsek 5 trestného poriadku žiadny úkon urobený osobou vylúčenou nemôže byť podkladom pre rozhodnutie v trestnom konaní. Pán Gašpar, je to tak? Je to tak. To znamená, že všetky rozhodnutia vyšetrovateľa vykonané v doterajšom priebehu trestného konania, vrátane uznesenia o začatí trestného stíhania sú týmto nezákonné a musia byť v celom rozsahu zrušené. Dokonca generálny prokurátor to potvrdil a vyjadril sa aj z minulosti, že z ustálenej súdnej praxe, to citujem, dámy a páni, vyplýva, že ak bolo prípravné konanie vykonané vylúčeným orgánom, nie je možné prihliadať na žiaden úkon ani rozhodnutie v ňom vykonané. Generálny prokurátor, vieme už dnes z medializovaných informácií, že sa vyjadril, že bude disciplinárne konať proti prokurátorovi. V tomto konkrétnom prípade sa týkal prokurátora Chýla z krajskej prokuratúry. A čuduj sa svete toho istého Chýla, ktorý sa skrýval v Kríkoch v obci Jabloňové, kde zabezpečil tú známu akciu voči vyšetrovateľovi Kotekovi, alebo policajtovi Kotekovi, o ktorom sme tu už hovorili. Ten istý prokurátor, ktorý 2 roky nezákonne stíhal, respektíve kryl to, že vyšetrovateľ, ktorý mal byť dávno vylúčený, viedol trestné konanie voči Čirulovcom. Ešte to nie je niekomu jasné, dámy a páni, milí občania? Každému normálne zmýšľajúcemu človeku asi nič iné nevychádza z tohoto, čo som tu dnes povedal, pretože áno, je to iný pohľad na ten príbeh, ako sme ho tu počuli doteraz. Ale nič iné z toho nevychádza, iba to, že celé konanie ministra vnútra, pána Eštoka, je od začiatku účelové a je aktom pomsty. A preto nemá čo robiť na poste ministra vnútra. Ďakujem za pozornosť, dámy a páni.